To bylo len také light a teraz hard, riadně. Áno, skvěle. Tam je. Poď, nebo aha, už ste boli Ľubka. Stačí, raz som. Zober loptu. Ideš, starý. Načer a pevno. Dobre, takže tento prvý pokus bol lepší. Tu máme niekoho. Výborne, Kupko, a ďaleko. A ešte sa viac rozhýb, dobre? Ešte jeden. No, rozhýb sa. A poďme ďaleko obi dvomi nohami. Výborne. Aby som vám mohla vysvetliť, že čo idete robiť. Tu máme 6 prázdnych myštičiek. Vašou úlohou bude... Toľko ich je? 6. Vašou úlohou bude, aby ste do každej myštičky rozdelili len jednu farbu. Čo je, tu bude len žltá, tu len modrá, len fialová, len zelená a tak ďalej. A ty budeš akú, táto ti ostane bledomodrá, hej? Lebo je aj tmavomodrá, je bledomodrá. Ja vám to vysypem sem, aby ste... Odštartujem vás. Počkaj. Počkajte. Pripraviť sa, pozor, teraz. Myštičku daj nás. Ešte raz! Sem do brány. Áno! Áno, ty ideš. No poď. Ja som nevám. No poď. Díky, kopni. Dobre. Vyšila. Áno. Ešte raz. Na tej hlasnine. No! Kopni riadne. No, dobre. To nebol. Ajko, ideš? Ajko, máme. Riadne. No, Ajko. Do toho, a riadne. Kotúva sa preč. Dobre, dobre. Tu v tejto obálke je 5 farieb, sú k tomu aj špendličky.
Na každom tom papieriku, ktorý nájdete tu, je nejaká farba. Podľa týchto farieb budete rozdelení teda aj do 5 farebných družstiev. Každé družstvo dostane aj kartónik alebo polystyren, kde si potom tie obrázky popripína. Oni sú dosť na kope, takže ja myslím, že si poradíte. Čakajte. Poprosím teraz každého družstva jedno dieťa, aby prišlo ku mne. Dobre, ďakujeme. Špendlíky sú tam? Áno. Dobre. Ešte mám. Poďme z Jilenického kvetu. Ja mám žutu! Ilža! Ešte máte tu bohu? To máme rúžovú, ideme hľadať rúžovú. Benjamín má hľadať rúžovú, čo robíš? Benjamín! Ešte hľadajte takúto žltú, málo máme! Hľadajte! Akože oni! Ja mám toľko to. Dobre, super! Dobre, ešte stále málo. Pani učiteľka, mám dve žlté. Vynikajúce, polož. Červená! Červenú si prosím! Červenú! Červenú! Neli, hľadaj ešte červenú! Rýchle, červenú! Rúžová! Hej, daj mi rúžovú! Rúžovú daj sem, dobre. A hľadaj, ty keď nájdeš modrú, tak donesaj im. Pomáhajte si. Aj rúžové, aj modré. Dážnika. Uh-huh. Drž, kúka vietor veľký, no. Ideme chrychovať. Mravce. Nie, podecháme. A toto my... Nie, toto tu nog je ten kolotoč. Mravc. Toto bude tu na kraji. Lebo tu je ten kolotoč. Treba obehnúť okolo toho, čo je oproti tebe. Áno? Pripravíme sa, pozor, teraz! Ďalšia súťažná disciplína bude trošičku ťažšia. V podstate princíp bude taký istý. Tiež budete musieť prejsť okolo toho kolíka, ale teraz nebudete utekať, ale budete skackať. Pozor, teraz! Zoberie kolíček a podá ho zase ďalšiemu, tretiemu. Tretí kolíček uteká sem, nechá ho tu. Pozor, teraz! Stop! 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 Stop!
balíček z rúk pumpy. To je strašné síly a druhé číslo 3, 4, výborně. Takže super. Vidím, že vám to parádně ide. Prosím vás, aby ste sa teda presunuli na udelovanie ocenení. Tam, kde sme aj začínali, tam aj skončíme. Podľa tých jednotlivých družstiev, ako ste boli. Mravčeky, včielky a tak ďalej. Tu môžeš. Ale nezadrie, čo by mu tuto chyť. Čo by mu zadrie? Licitovali družstva. A Adam? Adam si vybral. Nie, kto mu dal ešte? Zaslúžili ste si. Áno! Pomáhali ste si nám. Áno! Tak si... Ale skôr ako teda by sme prestúpili k odpoňovaniu, ešte vám poviem, že ten, ktoré dneska bol s družstvom motylikov, takže poprosím Stelku Mladoňovú. Tamko? A túto teta ti dá sladkosť. Kristian Maťa. Ja som už dovolila. Družstva motylikov sú ocenení všetci, hej? Takže teraz máme družstvo so niečo. Čapánek Lukáš. Píšová Nika. Jakub Ďury. Teraz sú na rade Svetlušky. Prikačová Nelka. Sofia Tadianová. Tyčia. Výhybu, ešte. Zatím neotrhni. Ešte raz. Výborne. Pozor.